Ahojte, som Števo Ajzele a vy počúvate a pozeráte podcast Generali Balance. Našou dnešnou hostkou je Petra Arslan-Šinková, psychologička, pedagogička, spisovateľka, zakladateľka a riaditeľka poradenského centra doktorky Sindelar. Tiež zakladateľka a riaditeľka siete predškolských a školských zariadení Fantastická. Je autorkou stimulačného programu Hravé aktivity pre deti, 13 publikácií na rozvoj schopností a série kníh Mami Oci na rozvoj EQ u detí. Ťažiskom jej práce je poradenstvo pre rodičov v oblasti výchovy a vzdelávania detí. Venuje sa aj vzdelávaniu odborníkov, spomáhajúcich profesí a učiteľov, no a v neposlednom a hlavnom rade je hlavne maminou 2 detí. Krásny dobrý deň a som veľmi rád, že ste prijali pozvanie. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie. Pripravme sa na minimálne 5 hodín fantastickej debaty s odľahčením. Ako sa máte? Začal by som tak zľahka, končia nám pomaličky prázdniny. Je to pre vás čas oddychu? Ste zrelaxovaná? Alebo naopak dobiehate resty zo školského roka? Tak ten júl je možno, že taký viacej o relaxe, ale už august je o takej aj mentálnej príprave na nový školský rok. Takže ja už som trošku v takom pracovnom móde. V auguste asi aj učitelia už pomaličky nastupujú. Ale stále hovoríme o tom, že tak pozvolná, naozaj ešte si tak premyslieť. Je to fajn mať taký aj odstup možno od tých povinností a od toho školského roka, aby sme zase vedeli naplánovať niečo nové na ten ďalší školský rok. Je to jedna z mojich obľúbených otázok a naposledy so záchranármi to tiež výborne vypálilo. Ako sa vo vašej profesionálnej živote prejavuje tá profesionálna deformácia? Tak, možno v tom, že doma sa snažím byť mamou a nie psychologičkou, že vždycky si poviem, že teraz nebuď psychologička, ale buď mama, lebo prirodzene mám k tomu tendenciu. Čiže byť naozaj tá autentická mama, dávať si pozor na to, aby som tam nešla v nejakom móde naozaj tej mamy psychologičky, ale tej mamy, ktorá môže byť aj unavená, ktorá nie vždy musí povedať všetko správne. A potom možno tým, že teda už 17 rokov som majiteľkou aj škôlok a školy, tak je pravda, že aj na dovolenke alebo inde, že viacej možno si všímam tie deti, možno aj nejaké tie nástrahy alebo aj tie situácie, takže trošku viacej si to všímam, ale nie je to v zmysle, že hodnotím, ale skôr možno je to pre mňa také zaujímavé sa pozrieť na to, ako tie deti fungujú. A chalani občas vám aj povedia, že mami, prestan, tu už nie sme v škôlke? Myslím si, že sa to určite párkrát stalo, že mi povedali napríklad, že mami, teraz mi to hovoríš ako psychologička, keď sa ideme porozprávať. A niekedy som si všimla, že oni potom to tak aj opätujú, že to, čo hovorím aj iným rodičom, že deti sú našim zrkadlom, ale aj v takom tom dobrom zmysle, hej, že my máme také tie rozhovory, kedy rozoberáme to, ako sme sa mali, čo sme robili, alebo aj keď sa niečo udeje. Aj včera bola nejaká situácia, kde oni potom za mnou prišli, že mami, poďme sa o tom porozprávať. Ale nie je to nejak veľmi často a myslím si, že je to asi aj preto, že naozaj si vedome snažím dávať na to pozor, aby som doma bola mamou a nie psychologičkou. A ako veľmi náročné a možno až komplikované je v dnešnej dobe sa s vlastnými deťmi rozprávať s ohľadom napríklad na digitálnu dobu, na všetky tie výmoženosti. Dnes už ľudia sa bežne rozprávajú viac možno s ChatGPT ako s príbuznými, blízkymi. Je pravda, že myslím si, že výzvou tejto doby je to, že máme príliš veľa informácií a príliš rozdielnych informácií, že rodičia často bývajú pod tlakom. A nielen rodičia, ale napríklad aj pedagógovia. A dôležité je naozaj vedieť si vybrať to, čo je to správne, čiže fakt používať aj to kritické myslenie, naozaj také tie overené zdroje informácií a potom spoliehať sa a nezabúdať na takú tú rodičovskú intuíciu, ktorú máme prirodzene v sebe. Lebo práve ten pretlak tých informácií spôsobuje to, že rodičia sa nespoliehajú na tú intuíciu, ale skôr sú potom presýtení tými informáciami zvonka a strácajú sa v tom. Ako odporúčate ich triediť, filtrovať? Dnes už v podstate, ja mám pocit, aj k tomuto poháru vody by sme našli 4 rôzne štúdie. Určite. Ako sa z toho nezblázniť? Ja si myslím, že je dobre sa o tom niekedy aj s niekým porozprávať, napríklad aj s odborníkom, keď má rodič pochybnosti a teraz sa hľadá nejaké informácie.
A potom naozaj mať tam to dieťa, tie jeho potreby, lebo každé dieťa je individuálne a ja vždy rodičom hovorím, že najlepším psychologom pre vaše dieťa ste vy rodič, ktorý vaše dieťa najlepšie poznáte a viete mu aj najlepšie pomôcť. A práve tým, že ten rodič sa napojí na to dieťa, vníma to, ako to má to dieťa, čo ono potrebuje, aká potreba je skrytá za tým jeho správaním, lebo naozaj to môže byť rôzne a to ani ChatGPT, ani umelá inteligencia, ani nikde na internete nenájde. Vy osobne ako relaxujete? A s knihou v ruke, veľmi rada, a s kávou, s dobrou kávou. Dobre, ale kniha asi nie detské, čo sú to nejaké kriminálky nebodaj? Alebo utekáte do iného sveta? No, uhádli ste to, že mám rada kriminálky. Výborne. Takže určite áno. Samozrejme, že veľmi rada siahnem aj po odbornej literatúre, pretože je to pre mňa oddych, nevnímam to ako prácu. A potom je to určite nejaká relaxácia, plávanie a prechádzka v prírode. A je veľmi dôležité presne toto vždy odovzdať aj tým rodičom, že musíme sa vedieť postarať o seba, aby sme mohli pomáhať druhým a aby sme mohli byť tu pre deti. Takže ja sa riadím aj tým, že snažím sa hľadať taký ten balans. A máte nejaké, že úplne ultra obľúbené miesto, kde vypnete alebo kde sa rada vraciate, či už na Slovensku, zahraničí, leto, zima? Tak určite je to Banská Štiavnica, hlavne preto, že odtiaľ pochádzam, takže mám k nej veľmi hlboký citový vzťah a je tam nádherná príroda a pokoj. Hlavnou témou, ústrednou témou dnešnej epizódy, my sme to tak krásne nazvali, že frázy o výchove detí z minulého storočia. Čo na ne hovoria súčasné poznatky? Čo vám tak zazvoní ako prvé? Taká fráza rodičov alebo babky, detka? Určite prvé ma napadne, že nechaj to tak, on z toho vyrastie, napríklad. Áno, jasné. Čo čiastočne má svoje opodstatnenie, na druhej strane dokážeme naozaj v tom citlivom období pre tie deti urobiť veľmi veľa. Čiže pokiaľ to dieťa má nejaký problém, či už je to logopedický alebo nejaký iný, nejakú inú ťažkosť, tak je dôležité zase, aby sme ho podporili a rozvíjali. A z niektorých vecí tie deti úplne nevyrastú a môže ich to skutočne sprevádzať až do dospelosti. Takže nie je to celkom pravda, že tie deti vyrastú zo všetkého a zároveň im vieme veľmi pomôcť, aby tam potom neboli také tie nejaké nánosy, nejaké frustrácie alebo nejakých neúspechov. Vieme predchádzať dokonca aj poruchám učenia, pozornosti. Vieme naozaj tým deťom výrazne pomôcť, len je dôležité zase sa nevystresovať, nepreháňať to, ale zase zaoberať sa tým. A vedeli by ste spomenúť, identifikovať nejaké konkrétne varovné signály? Viem, že to je asi náročné vzhľadom na vek rôznych detí, ale z pohľadu rodiča a možno aj tretej osoby, pedagogičky. Tak vždy, keď cítim ako rodič, že niečo nie je v poriadku a niečo sa s mojím dieťaťom deje, tak vtedy je naozaj dobré to skonzultovať a zaoberať sa tým, čiže počúvať tú vnútornú intuíciu. A potom je veľmi fajn si všímať to, že či to moje dieťa nie je príliš unavené, či nie je možno v nejakom permanentnom chaose, preťažované, čiže môže mať nejaké časté zmeny nálad. A to je v podstate aj pri tých menších deťoch, aj pri tých starších, keď sú tam nejaké veľké zmeny nálad, nejaké možno problémy s reguláciou emócií. Samozrejme, u tých mladších detí je úplne prirodzené, že potrebujú pomoc toho dospelého, že nie sú schopné regulovať ešte tie emócie do nejakej miery, ale pokiaľ je to naozaj o tom, že to dieťa býva z toho vyčerpané, sústavne zaciklené v nejakých vieskalovaných situáciách, tak je dobré sa pozrieť na to, že čo sa za tým môže skrývať, možno naozaj to dieťa potrebuje nejakú pomoc. A prvé 3 kroky, asi by mala byť snaha o rozhovor, ale možno by sme mohli dať dole a preč tú stigmu, že naozaj netreba sa báť vyhľadať odborníka v tomto smere.
Ja si myslím, že nie je potrebné deti hneď nálepkovať a dávať im nejaké diagnózy. A vždy aj rodičom hovorím, že nie je to o tom, že chceme dať silou mocou nejakú diagnózu a nálepku vášmu dieťaťu, ale chceme sa pozrieť na to, že čo vaše dieťa potrebuje, aby sme vedeli, ako k nemu pristúpiť. Pretože ten odborník vie dať potom rodičovi odporúčania, ako predchádzať istým situáciám, respektíve ako rozvíjať nejaké schopnosti, či už je to reč, myslenie, sústredenie, čokoľvek, aby sa to dieťa lepšie cítilo. A v konečnom dôsledku tým, keď to dieťa má nejaké problémy, tak trpí celá rodina, nie len to dieťa. Čiže vlastne uľahčí fungovanie celej rodiny alebo aj tým učiteľom, ktorí prichádzajú do kontaktu s dieťaťom. A naozaj ten cieľ toho celého by mal byť o tej pomoci dieťaťu, o tých odporúčaniach k práci s dieťaťom doma alebo v tej škole a zároveň samozrejme aj možno také tie výchovné odporúčania, ako predchádzať nejakým problémom. Poďme na druhú frázu z minulosti a možno aj súčasnosti. Čo s tým? Citujem. A jedna výchovná pozadku nezaškodí. A mnohí z nás to zažili, či to bolo po zadku, či to bolo po prstoch, či to bola facka. Aké sú vlastne implikácie tohto správania? Tak ja si myslím, že často je to o tom, že rodičia si myslia, že takýmto spôsobom nastolia nejaký poriadok, že tam budú nejaké hranice, že sa snažia dosiahnuť to, aby to dieťa ich poslúchlo. A často je to aj o tom, že rodičia nevedia, že ako na to inak a robia to často rodičia, ktorí nevedia nájsť nejaký iný spôsob a často sa cítia potom bezradní. Keď sa rozprávam s rodičmi, že prečo dochádza k tomu, tak často povedia, lebo ja už neviem, čo mám spraviť a cítim, že zlyhávam, prídu tam pocity viny, hnev na seba, na dieťa, na situáciu a podobne. Čiže niekedy je to aj o tom, že ten rodič má problém zvládnuť svoj vlastný hnev, tie svoje vlastné emócie. A potom je to aj o tom, že často počujú od starých rodičov alebo možno od iných rodičov, že teraz by si zaslúžil a keď mu nebudeš dávať, ja neviem, pozadku a podobne, tak nebude vedieť mať nejaké hranice a pravidlá. Len toto je naozaj prístup, ktorý potvrdzujú aj rôzne teda štúdie, a aj tá práca s klientmi, že naozaj s tými detskými klientmi, že je to prístup, ktorý je škodlivý, ktorý spôsobuje u tých detí jednak samozrejme hnev, často tam vzniká potom aj taký odpor, ale aj také poníženie. Narúša to vzťah medzi rodičom a dieťaťom, čiže nie je to o tom, že nastolíme poriadok a dieťa nás teraz bude poslúchať, lebo bude vnímať to, že je to správne, ale bude poslúchať toho rodiča možno zo strachu. A často tie deti sa cítia veľmi samé v tom celom, že je tam taký obrovský pocit samoty a opustenia, pretože niekto, kto ma ľubí a kto ma má ochraňovať, mi vlastne ubližuje. A často tie deti ani nechápu to, že prečo dostali, lebo deje sa aj to, že je to niekedy o tom, že ten rodič drží a zrazu vybuchne a možno aj na nejakú vec, ktorá už nie je taká vážna a taká možno dôležitá, ale je to už len nejaká posledná kvapka, čiže je tam aj taký obrovský zmätok a chaos v tom dieťati. Aké je odporúčanie pre rodičov? Skôr, než ja som sa stal rodičom, tak napríklad táto téma mi prišla banálna, alebo čo tu vlastne riešime, ale sám viem, čo to znamená byť pretlakovaný, prísť uťahaný z roboty, byť nevyspatý a do toho dieťa naozaj nechtiac niekedy vznikne situácia. Poďme na to možno postupne, že ako zabrániť pretlakovaniu, ako rodič by mal zvládnuť svoje emócie, lebo naozaj to, teraz nehovorím, že násilie, ale keď tá ruka vyletí, rozprávame sa vám kamarátov, ktorí nielenže dieťa plakalo, ale rodič potom večer plače a vyčíta si danú situáciu, že ja som zlyhal. Áno, je to o tom, ako hovoríte, že ten rodič podľa mňa nechce ubližovať vlastnému dieťaťu. Je to o takom zlyhaní a o tom, že aj rodičia majú problém niekedy zvládať tie vlastné emócie, tie vlastné pretlaky. A kľúčom je, že budú pozorovať aj na sebe to, že už je toho na mňa veľa, potrebujem teraz oddych, potrebujem, aby sa zapojil možno druhý partner, alebo potrebujem ten čas pre seba. Čiže všímať si to, že ako to mám ja, čiže byť
napojení aj na seba, lebo potom nevieme byť napojení ani na to dieťa a na tie jeho potreby, pokiaľ nevnímame tie svoje vlastné. Takže ten kľúč vlastne k tomu je zase cez toho rodiča a cez to, aby sa vedel o seba postarať, aby sa predchádzalo týmto situáciám. A ak chceme naučiť deti, aby boli schopné kontrolovať svoje emócie, aby sa v situácii, kedy sa hnevajú v nejakej vyeskalovanej situácii nesprávali agresívne napríklad, tak my musíme byť im tým príkladom, pretože oni sa neučia z toho, čo my im rozprávame, ale z toho, čo vidia. A toto je podľa mňa veľmi dôležité, že keď ten rodič zvládne tie situácie, aj tie vyeskalované, samozrejme zadá hranice, zadá pravidlá, to je úplne v poriadku. A je to práve, že veľmi žiaduce. Čiže tí rodičia potrebujú mať aj iné nástroje na to, ako si poradiť s tou situáciou, lebo často vlastne nevedia, že čo. A tým, že sú bezmocní, tak niekedy sa presne stane to, že tá situácia skončí tak, ako by nechceli. Typický príklad z môjho okolia. No, ten malý už ma tak vytočil, tak dal som mu pozádku, no a to boli najlepšie 3 týždne, kedy poslúchal. Ale je to asi sebaklam. Ja si myslím, že určite áno, pretože aj z dlhodobého hľadiska naozaj to narúša ten vzťah medzi rodičom a dieťaťom a neskôr na to ten rodič aj príde. A druhá vec je, že ja sa vždy rodičov pýtam, že čo chcete, aké by malo byť vaše dieťa v budúcnosti. Mal by to byť niekto, kto bude slepo počúvať autoritu, ktorej sa bude báť, aby to bolo, ten vzťah je o tom strachu. Lebo áno, tie deti môžu mať strach, že znova dostanú napríklad a kvôli tomu strachu potom možno nejaký čas aj počúvajú toho rodiča, ale ak chcem, aby dlhodobo to bolo o tom, že to dieťa bude chápať dôsledky svojho správania a bude schopné vedieť prevziať zodpovednosť za to svoje správanie, tak je dôležité to porozumenie, aby tomu rozumelo, aby sa z tej situácie poučilo a aby tam bola taká tá vnútorná motivácia. A tými fyzickými trestami alebo akýmikoľvek trestami toto absolútne nedosiahneme. Práve dosiahneme to, že budeme lámať osobnosť toho dieťaťa a do života mu môžeme zakladať aj na nejaké traumy. Aj to dieťa môže byť buď agresívne v budúcnosti, alebo príliš pasívne, čiže bude slepo počúvať nejaké autority. A môže sa to veľmi negatívne odraziť aj na jeho sebavedomí. A toto si myslím, že žiadny rodič nechce. Absolútne súhlasím a zároveň, aby sme nedemonizovali len rodičov, ono sa to týka pedagógov. Ja si pamätám niekoľkých učiteľov, z ktorých išiel strach a hrôza. Pamätám si trénerov. Začnú deti chodiť na krúžky, začnú športovať. Je to v podstate bežná súčasť a nehovoriac o tom, ak začnú športovať na úrovni, kedy už pôjde aj o nejaké výsledky. A voľne sa vlastne dostávame k ďalšej fráze. Na deti treba cukor a bič. Odmeny a tresty fungujú najlepšie, aby deti pochopili, či sa správali dobre alebo zle. Určite nie. S týmto tvrdením tiež nesúhlasím. Tam je naozaj dôležité vnímať to, že chceme deti naučiť, aby vedeli prevziať zodpovednosť za svoje správanie. Aby sa vedeli z tej situácie, akákoľvek sa stane, poučiť. A práve tie odmeny alebo tresty sú v podstate taká niečo zvonka. To vôbec nesúvisí s tou vnútornou motiváciou dieťaťa. Oveľa lepšie je využívať systém prirodzených a logických dôsledkov vo výchove, ktoré vedú deti práve k tomu, že budú schopné byť zodpovedné za to, čo urobia. A toto je tiež niekedy takou výzvou v tej výchove, že zamyslieť sa nad tým, že ako pristúpiť v tej situácii. A niekedy je možno, že ťažké odlišiť aj tú hranicu medzi tým, že kedy je to povzbudenie a kedy je to odmena a kedy je to ten logický a prirodzený dôsledok a kedy je to vlastne ten trest. O tom by sa naozaj dal urobiť jeden obrovský rozhovor. Ale v zásade je dobré sa zamyslieť nad tým, ako máme stanovené pravidlá v rodine. Je dobré, aby im deti rozumeli. Mali by sme byť dôslední a malo by tam byť takéto poučenie sa z tej situácie. Úplne v jednoduchosti, keď vylejem vodu, tak ju treba utrieť. Hej? A neurobím to za to dieťa, ale utrie si to ono, na budúce si dá väčší pozor. Hej? Samozrejme, nehovorím teraz o maličkých deťoch, kde tá motorika ešte nie je taká, že to úplne zvládne, ale utrieť to zvládne aj to úplne maličké s našou pomocou. A toto je to, že to dieťa sa vlastne, že nezačnem kričať na to dieťa, že dávaj pozor, lebo zase to musím ja utierať a podobne a vyčítať mu tam,
ale jednoducho buď keď je mladšie s ním, alebo keď je staršie, tak aj samé si to vlastne poutiera. A toto v podstate funguje aj v iných výchovných situáciách. Čiže tie deti sa potom vedia z toho poučiť a prevziať aj zodpovednosť za to, čo urobia. Ale ja teraz druhým dychom zo života, historka. Náš malý bude mať 5 rokov, Miško, a pre mňa nie je nič zatiaľ fascinujúcejšie v živote, ako je detský mozog. To, ako sa vyvíja, ako zreje, ale ako tie deti vedia vyjednávať. Akí sú oni naozaj šikovní, akí sú maličkí a ako si to pospájajú v tej hlave. A opäť, aké ťažké je nájsť hranice v tom, že on by chcel pozerať, on by chcel mať v ruke ten tablet a ako šikovne dokáže, samozrejme v tom emócia, ísť na toho rodiča. Základom všetkého sú pravidlá, sú hranice, tomu rozumiem, ale máme starých rodičov, ktorí tie odmeny radi rozdávajú. Ako vlastne žiť v tomto svete, aby to dieťa naozaj vedelo, že hopla, no ty si dobrý dede, k tebe budem chodiť radšej, ako tuto k prísnemu tatovi, ktorý mi toho toľko nedovolí. Je pravda, že deti, keď zažívajú rôzne prístupy vo výchove, tak potom možno skúšajú posúvať tie hranice, napríklad u toho rodiča, keď u starého rodiča sú tie hranice posunuté. Ale zase, vidím to aj u nás, napríklad v škôlke alebo v škole, alebo aj u mňa v rodine, že naozaj tie deti zistia, že či tú hranicu ja pevne budem držať a toto proste jednoducho cez to nepôjde a tuto môžem trošku tú hranicu posúvať. Takže je to o tom, aby sme to ustáli, aby sme boli dôslední a to, na čom sa dohodneme, aby sme dodržali. Aj vtedy, keď nám to úplne nevyhovuje, lebo tiež niekedy, keď je rodič unavený, ale dobre, tak si teraz zober ten tablet alebo niečo. Len toto je naozaj o tom, že to dieťa zistí, že aha, tak teraz môžem. Takže naozaj treba byť dôsledný v tom. A potom to dieťa dokáže vnímať a preladiť sa aj na to, že u starých rodičov to je inak a u tých rodičov zase iným spôsobom. A každý dáva tomu dieťaťu v tej výchove niečo iné. A keď sme pri tej téme, že rodičia a starí rodičia, tak podľa mňa je fajn, keď tí rodičia v niečom aj to dieťa možno viacej rozmaznávajú. Je tam možno, že môže si viacej niečo dovoliť a nemusia ho toľko vychovávať, ako napríklad tí rodičia, či si tam zažije zase niečo iné. Stará pravda hovorí, že rodičia vychovávajú a starí rodičia rozmaznávajú. Ale tiež to nemôže fungovať samozrejme. Nemôže to byť samozrejme presne tak, bez hraníc a pravidiel a nejaký extrém. Na druhej strane je pravda, že tí starí rodičia už nie sú zodpovední toľko za tú výchovu a to dieťa niekedy nachádza. Ja sa stretávam napríklad aj so staršími deťmi, ktoré povedia, že ja pôjdem k babke, tam si oddychnem a jej sa zdôverím. Hej, tam že... bude mať kľud. Áno, presne tak, že tam nebude mať toľko povinností. A je to fajn, ale zase tam musí byť nejaká rovnováha. Pokiaľ tí starí rodičia žijú s rodičmi v jednej domácnosti, tam by som bola opatrná v tomto. Tam by mali by sme byť jednotnejší a mali by sme mať nejaké pravidlá v tej domácnosti, ktoré platia, inak z toho dieťa môže mať zmätok. Pokiaľ je to o nejakých občasných návštevách, tak to tomu dieťaťu nejak výchovne neuškodí, keď tam tie hranice u tých starých rodičov budú trochu posunuté. Poďme na ďalšiu frázu. Dobre vychované dieťa poslúcha na prvé slovo. Dobre vychované dieťa neodvráva, nemrčí, neplače. Dobre vychované dieťa neklame. No a s týmto tiež nesúhlasím, lebo tie deti, ktoré majú takéto zdravé sebavedomie, tak majú aj tú tendenciu prejaviť niekedy svoj názor, aj odporovať, aj majú takú tú tendenciu možno pokúšať tie hranice. Práve tie deti, ktoré sa boja, ktoré sú zakriknuté, tak tie urobia všetko, čo sa im povie. Stačí, že zdvihne obočie ten dospelý a už sú také zakriknuté. A ono to môžu mať potom naozaj aj v dospelosti, aj počas dospievania veľmi náročné, pretože my chceme u tých detí pestovať to zdravé sebavedomie a takú tú psychickú odolnosť. A pokiaľ tí deti budú zakriknuté a budú sa báť a budú naozaj slepo poslúchať akýkoľvek rozkaz, tak vidíme to aj v spoločnosti, aj u dospelých, že aké to môže mať naozaj aj v minulosti, aj v súčasnosti, aké to môže mať naozaj zlé dôsledky a dopad potom nielen na toho človeka, na jednotlivca, ale aj na spoločnosť celkovo. Opäť,
celý tento podcast bude viac menej o hraniciach a nejakých tradične typoch a odporúčaniach. Neplač. Nekrič. Opäť je v tom hlboká emócia, ale to dieťa, ako mu zreje ten mozog, sám viem, že je to ťažké, hopla. Tak si znovu poviem, že uvedom sa, predsa len každé to dieťa sa prejavuje inak a tie deti asi nie sú vojačikovia, aby 3-4 roční už poslúchali na jedno slovo. Tak často je za tým znova také možno u toho rodiča tiež niečo, nejaká jeho téma, že myslím, že vnímam aj to, že keď povie ten rodič, že neplač, že má problém ustať plač toho dieťaťa. A ono naozaj treba, aby ten rodič bol dosť silný na to, aby zvládal aj také intenzívne emócie, ako je pláč, smútok a hnev vlastného dieťaťa. A nie je to ľahké, nie je to jednoduché, nie vždy to dáme úplne s prehľadom, ale je dobre si to uvedomiť, že vlastne je to pre mňa ťažké, keď neviem to svoje dieťa utíšiť, keď tu teraz plače a už neviem, čo mám robiť, aby možno neplakalo. A ono je dobré sa pozrieť na to z toho pohľadu, z tej optiky toho dieťaťa, z tej potreby. Ono potrebuje plakať a ono potrebuje toho rodiča, ktorý ten plač ustojí, ktorý ho bude tým sprevádzať. A pokiaľ chceme pracovať s tými silnými emóciami našich detí, tak je veľmi dôležité vnímať to, že čo potrebujú, prečo sa to deje a vyjadriť im aj takéto pochopenie, aj v situáciách, keď nedosiahli napríklad to, čo chceli. Hej, že napríklad, neviem, v hráčkarstve chce nejakú hráčku a začne plakať, lebo mu ju nekúpime. A je fajn povedať tomu dieťaťu, že ja chápem, že si teraz z toho smutný, že pláčeš, lebo ti tú hráčku nekúpim. To neznamená, že ju kúpim. Ale už len to, že to dieťa vníma to, že ho ako rodič chápem, že môže byť aj smutný a že to ustojím celé, zase zároveň udržím tie hranice, bez toho, aby som mu vyčítal, aby som mu hovoril, že a nepláč, však to je len hračka, však čo to je a bagatelizoval ten jeho problém, tak práve takýmto spôsobom dokážem dieťa naučiť zvládať aj tie frustrácie, ktoré sú v živote veľmi dôležité. A ďalšia fráza, ktorú tu máme. Musíš niečo vydržať, nie si predsa bábovka. Musím byť na svoje dieťa prísny a nič mu nedarovať, lebo ani neskôr v živote s ním nebudú jednať v rukavičkách. Toto je zase príklad toho, že rodičia naozaj, oni to nemyslia zle, hej? Že oni za tým vidia to, že aby bol presne, ako ste to teraz povedali, že dostatočne silný, aby to zvládal, zocelí ho. Ale ono to je v podstate naopak. Dieťa zocelí bezpečný vzťah s chápajúcim, prijímajúcim rodičom. S rodičom, ktoré miluje to dieťa také, aké je. Že naozaj to dieťa cíti takéto bezpodmienečné prijatie. Vtedy bude to dieťa sa rozvíjať, napredovať, bude sa vedieť poučiť zo svojich chýb. Bude tam ten rodič, ktorý bude tam, keď to dieťa sa potkne a pofúka mu tú ranu, zároveň ho nechá ale zase utekať i napriek tomu, že sa možno znova potkne a bude tu preto dieťa. Toto je to, čo zoceluje tie deti. Že sa môžu poučiť z vlastných chýb, že tam majú toho rodiča, o ktorého sa môžu oprieť a že ten rodič ich prijíma také, aké sú. Nie to, že budeme u tých detí potláčať tie emócie, že ich budeme chcieť mať iné, aké sú. Lebo tieto vyjadrenia sú presne také, že to dieťa cíti, že nie som dosť dobrý, nie som dosť silný, nemám plakať, nemám sa hnevať, mám byť úplne iný. A toto v podstate tým deťom ubližuje a namiesto toho, aby ich to zocelovalo, tak to láme ich osobnosť. Ja teraz položím otázku, ktorá nie je podložená ničím, iba intuíciou. Nie som študovaný psychológ, sociológ, ale tak ako som precestoval celý svet, nemáte pocit, že to je aj regionálna záležitosť, takéto nízke sebavedomie, že ľudia na Slovensku všeobecne, že si neveria, že sú možno poznačení tým bývalým režimom, kde vytrčaš z davu, odsekneme ti hlavu? Určite to má dopad na to, ako aj potom fungujeme v tej výchove, ako pristupujeme aj k deťom a ako sa správame aj v tých rôznych sociálnych situáciách. Ale v určitej podobe sa to dá nájsť v podstate aj inde zase iným spôsobom a tiež sa veľa rozpráva o tom, že do akej miery to pramení možno z nejakej histórie a z nejakého nášho fungovania v spoločnosti. A áno, ja vnímam už aj za tie roky v podstate
ten iný prístup rodičov od takého toho autoritatívneho a presne odmeny, tresty, a skôr taká tá výchova z pozície moci, sily. A zase na druhej strane, ako došlo k takému možno, že popusteniu aj v spoločnosti nejakých hraníc a prišla väčšia sloboda a viacej informácií, ale ideme do takého úplného zase extrému, že tí rodičia často idú do extrému, že si zamieňajú ten rešpektujúci prístup s benevolentným prístupom a napríklad výskumy hovoria o tom, že je ešte škodlivejší ako autoritatívny prístup. Takže áno, určite to súvisí aj so spoločenským vzdianím, aj s nastavením v tej spoločnosti, aj celkovo možno s takým tým aj sebavedomím tých rodičov, aj s tými informáciami, so všetkým. Naspäť k deťom, je v poriadku, ak si rodičia rozdelia úlohy? To znamená, že otec je ten prísnejší a mama tá benevolentnejšia? Ja si myslím, že je fajn, pokiaľ to dieťa zažíva od každého rodiča niečo iné, ale keď sú v tých dôležitých otázkach a v nejakých domácich pravidlách zase konzistentní. Čiže v tých kľúčových témach, ktoré sa môžu týkať napríklad večierky alebo ja neviem, proste nejakých iných pravidiel v domácnosti, keď sa zhodnú a to dieťa nemá potom chaos, že teraz môžem ísť spať úplne neskoro, lebo mamina nie je doma alebo naopak. Hej. Toto není úplne fajn, ale zase je úplne prirodzené to, že napríklad otec dovolí deťom viac možno, že si merať sily aj pri nejakých športových a pohybových aktivitách, kde tá ustrachaná mamina možno nedovolí vyliesť tomu dieťaťu na tú preliesku až tak vysoko, alebo ísť až tak rýchlo na tom bicykli, alebo po nejakom inom teréne. A ten otec zase toto prevezme, to kormidlo v tomto. Čo sa týka ale možno takého úplného extrému, že jeden bude veľmi prísny a druhý veľmi benevolentný, to by mohlo mať dieťa určite zmätok. Ale dávať tým deťom niečo iné a možno v niečom, presne ako som povedala teraz ten príklad, je jeden ustrachanejší viac a druhý menej a v niečom možno napríklad tá mamina naozaj dbá, alebo ten tatino na tú stravu, alebo na ten pohyb, ale mamina aj dovolí, alebo ten otec si dá teraz niečo. Je to úplne podľa mňa v poriadku, hej, že pokiaľ to nie je nejaký extrém a zmätok pre to dieťa. A teraz sa dostávame podľa mňa jednej z tej najväčších alchýmií, ako nájsť aj ten rodičovský balans. Je prirodzené, že každý má nejaké inputy, každý si nesie niečo z minulosti, ale rodičia by pravdepodobne mali byť v symbióze v rámci výchovy. Ako to docieliť? Ako nájsť ten balans? Je to opäť tentoraz o vzájomnom nejakom rozprávaní, o vytýčení si nejakých bodov, takto to chcem ja, ale takto a potom ideme ku kompromisom? Ja si myslím, že je to naozaj o tom, že rodičia by sa mali rozprávať na tie výchovné témy. Rozprávať sa o tom, ako to majú, ako to vnímajú. A dokonca je to niekedy fajn, že keď si dajú aj takú nejakú spätnú väzbu, že ja vnímam, že je za tým napríklad tvoj strach, tvoje obavy, ale ja si myslím, že ten náš syn to zvládne, hej, napríklad. A čo by si možno ty v tom potreboval odo mňa, že keď je tam taká tá vzájomná podpora medzi tými partnermi a takéto pochopenie aj toho druhého, ako to má ten druhý, lebo nesieme si so sebou aj rôzne veci z výchovy alebo možno aj nejaké zážitky, ktoré vplývajú potom aj na to, ako vychovávame tie naše deti. A je dobre pochopiť sa navzájom, nastaviť sa navzájom, dohodnúť sa naozaj na tom, ako budeme v tých kľúčových situáciách konať, jednať, ako to budeme mať. Ja si napríklad pamätám u nás, keď prirodzene medzi chlapcami a otcom vznikajú také tie rôzne hry, že spolu zápasia. A ja si pamätám, ako som sa bála, že aby si niečo neurobili tí chlapci a môjmu, že toto sme my robili vždycky s otcom, že nechaj nás, že my sa bláznime a že som si tak musela, že áno, toto je ich priestor. Ja by som sa síce takto nebláznila s tými mojimi synmi, bála by som sa, že sa im niečo stane, ale vycúvala som z toho a nechala som to vyslovene na toho druhého rodiča. A aj toto je fajn, že mať také situácie, kedy si poviem, že toto je teraz na tom rodičovi a je fajn aj vnímať to, že
keď napríklad, teraz poviem príklad, má rodič väčší strach o to dieťa a napríklad učíme dieťa bicyklovať, tak je fajn, keď to prenecháme tomu druhému partnerovi, ktorý možno toto má úplne v poriadku, lebo tie deti cítia to z nás, hej, že cítia to, že je tam tá obava a potom to dieťa nebude veriť v tie svoje sily a je dobré poznať aj to, že ako to máme my dospelí. A pokiaľ sú tam nejaké témy, ktoré by bolo treba spracovať a ozýva sa tam možno niečo z toho, čo sme zažili my ako deti a niečo, čo nás zraňuje a vlastne to aj negatívne pôsobí potom na naše dieťa, tak je tiež fajn, pokiaľ rodičia vyhľadajú odbornú pomoc. Zostali nám ešte dve frázičky. Deťom netreba nič vysvetľovať. Bude ako som ja povedal, lebo som rodič. Deti sú menej cenné oproti dospelým, preto musia poslúchať. No, stretávam sa s tým, že buď to majú rodičia takto, že vyslovene nevysvetľujem, poviem a keď rozkážem, tak to tak má byť, len znova to je z pozície autority, moci. A dieťa, pokiaľ nerozumie tomu, prečo to tak je, tak to nebude fungovať trvalo. Ono naozaj musí pochopiť to, že aký tam je ten zámer, prečo to nie je, alebo je dobré pre mňa, alebo v rámci tej situácie, lebo vtedy znova oslovíme tú vnútornú motiváciu a bude to mať nejaký trvalejší potom aj samozrejme u ňoho nejaký efekt u toho dieťaťa. A potom sa stretávam s opačným extrémom, že rodičia strašne veľa deťom vysvetľujú, analyzujú a vysvetľujú a malým deťom a tie deti sú z toho úplne zmetené, stratené. A vždy hovorím rodičom, že je veľmi dôležité, že keď to dieťa sa napríklad učí len rozprávať a hovorí dvojslovné vety, aby sme ho nezahlcovali nejakými súvetiami a obrovskými rozhovormi, lebo tie deti sa v tom strácajú a sú unavené. Čiže majú byť tie inštrukcie jasné, stručné a vysvetlené primerane veku. A toto je tiež veľmi dôležité, to vedieť odhadnúť, aby nás tie deti počúvali, aby tomu rozumeli. Platí taká tá úplne zjednodušená premisa, že stačí pekne žiť a deti sa pridajú? Ja si myslím, že do veľmi veľkej miery rozhodne áno. A dokonca aj u tínedžerov sa stretávam s tým, že aj keď niekedy sú konfrontovaní s rovesníkmi a s rôznymi situáciami, kde možno aj urobia nejaké chyby alebo aj sklznú do niečoho, čo možno není v súlade s nastavením tej rodiny, tak to dobré, to dobro alebo ten príklad zdravý, aj to zdravé sebavedomie, to zdravé jadro v tom dieťati sa ozve a je tam. Takže určite si myslím, že tým našim dobrým príkladom a tým, že bude viacej toho dobrého ako zlého, lebo nemáme byť dokonalí a ani nemáme byť nejakým modelom dokonalosti my rodičia pre to dieťa, máme byť naozaj takým modelom rastu, že robíme aj my chyby, vieme sa z nich poučiť, vieme si ich priznať, to je úplne v poriadku. A vieme možno aj ustať teda tie silné emócie, pracujeme na sebe a posúvame sa, tak toto všetko je to, čo naozaj odovzdávame tým deťom. Veľmi pekne povedané. A na záver, je to taký súbor fráz, ale ja by som to veľmi rád premostil, možno ani nie tak do súčasnosti, ale už aj do blízkej budúcnosti a využil hlavne vaše bohaté praktické skúsenosti, ktoré máte. Čítam pár tých fráz. Deti majú pri učení sedieť a vydržať aj niekoľko hodín. Najviac sa deti naučia memorovaním teórie. Viac času, už počujem váš dých, ako ste sa nadýchli a som tomu rád, normálne mi odľahlo, aj keď Mária Terezia si nebude súhlasiť. Viac času stráveného pri učení prináša lepšie výsledky a viac všeobecných predmetov v školách pripraví deti na život lepšie. Tak, vaša reakcia, máte solo. Určite tento prístup nie je správny a toto je možno aj ten jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodla pred tými niekoľkými rokmi založiť škôlku a školu, pretože práve pomocou pohybu a práve pomocou takého prepojenia na zážitkovú formu učenia a na ten bežný život, že tie deti naozaj vedia, že to, čo sa učím, viem využiť v tom bežnom živote a ako to vlastne viem využiť. A plus aj takéto zapojenie viacerých zmyslov, viem si to chytiť, viem si to vyskúšať, viem si urobiť nejaký pokus, nejaký experiment, vidím, ako to funguje, tá príčina, následok,
je niečo, čo naozaj tým deťom umožňuje mať trvácne vedomosti, oveľa rýchlejšie potom v tom učení napredujú a dokážu si to naozaj vybaviť a zapamätať. A pokiaľ je to o tom memorovaní, o tom, že naozaj sa len niečo naučím a ani neviem, prečo to je, na čo to je, za čo to je, len proste to treba, tak tam tie vedomosti nebudú trvácne, nebudú deti tomu rozumieť, nebude sa rozvíjať ani porozumenie, ani kritické myslenie. A čo sa týka pohybu, ten je kľúčový. Mozog detí je nastavený tak, že funguje v takých ako keby cykloch, kedy vnímam, pracujem, je tam nejaká intenzita. U tých menších detí je to napríklad tých 10 až 20 minút, u tých starších detí tých 30-40 minút, ale má byť medzi tým nejaká pauza, nejaký pohyb, ktorý prekrví ten mozog, ktorý uvoľní aj nejaké napätie. A je tam potom aj nejaká tvorivosť, čiže naozaj prepájať to učenie, to intenzívne nejaké učenie práve s tým pohybom, s tými pohybovými aktivitami je viac než žiaduce. A ja by som k tomu ešte pridal takéto zveľaďovanie silných stránok. Niečo, čo sám som vlastne si to neuvedomoval, že mal som, ja neviem, 3 z matiky, ale bavila ma telesná, no tak, tak som chodil na doučovania z matiky, namiesto toho, aby som mohol excelovať a rozvíjať veci, v ktorých som bol silný. A schválne, je teraz nejaký taký trend, alebo možno nejaká hra, nejaká metóda, ktorá aj vám sa osvedčila v praxi? Určite áno a ja to vždy vysvetľujem na tých odborných seminároch, kde mávam teda jednak odborníkov z pomáhajúcich profesí, ale aj učiteľov, že je veľmi kľúčové poznať nielen tú diagnózu dieťaťa, jeho potreby a jeho slabé stránky, ale kľúčové je poznať aj tie jeho silné stránky. A rovnako ako chceme rozvíjať tie slabé, tak je potrebné podchytiť tie silné stránky, lebo nie je nikde povedané, že každý musí byť lekár alebo každý musí byť právnik. My naozaj potrebujeme aj deti, z ktorých budú nejakí športoví nadšenci, ktorí budú naozaj využívať tie svoje silné stránky a budú v tom úžasní a dobrí a budú sa v tom dobre cítiť a budú šťastní a vlastne aj úspešní v konečnom dôsledku. Čiže je veľmi dôležité naozaj u tých detí identifikovať silné a slabé stránky a pokiaľ chcem tým deťom pomôcť, tak naozaj už od malička vieme tieto stránky jednak identifikovať a zároveň aj rozvíjať pomocou bežných aktivít, ktoré vieme robiť aj v aute, aj doma, aj na prechádzke. Len dôležité je to, že je tam potrebný ten odborník, ktorý pomôže tomu rodičovi ho trošku nasmerovať, že ako toto dieťa má. Na záver jedna moja taká tradičná, napoli osobná otázka, ale vlastne môže to byť čokoľvek. O čom snívate? Ja si myslím, že je toho veľa, ale veľmi si želám v tej pracovnej oblasti, aby si rodičia a učitelia začali viac veriť, viacej sa spoliehali na tú vnútornú intuíciu, aby boli schopní vybrať si tie kľúčové informácie a taktiež, aby boli schopní kriticky myslieť. Lebo toto vnímam, že je teraz taká naozaj veľká výzva dnešnej doby a veľmi by som to tak premostila možno aj s tými deťmi, pretože ten vplyv technológií, aj sociálnych sietí a rôznych trendov, ktoré tam sú, a často aj veľmi negatívne ovplyvňuje ich zdravý vývin a vnímam to, že tí rodičia nestíhajú úplne tým deťom, pretože nezažili takúto dobu a často sami sa nevedia orientovať v tých technológiách. A tu si tiež veľmi želám, aby tie deti neboli v tom stratené, aby vedeli bezpečne využívať tie technológie, ktoré sú veľmi veľkým prínosom a dajú sa výborne využiť aj v rámci vyučovania, učenia, ale naozaj nesmú byť tým našim pánom a treba ich využívať bezpečne. A možno osobne byť zdravá, lebo to zdravie je naozaj veľmi dôležité a rozvíjať sa stále, či už ako mama, ale aj ako psychologička.
Krásne vystihnuté a držím palce, aby sa to všetko splnilo. A rovnako ďakujem za inšpiratívny rozhovor. Našou hostkou bola pani psychologička Petra Arslan-Šimková. Všetko dobré vám želám. Ďakujem pekne aj za pozvanie a za rozhovor. A ďalšie skvelé tipy na vybalansovaný život nájdete na generalibalance.sk a takisto aj na Instagrame a Facebooku. A do pozornosti dávam aj kampaň Srdce ciest. Hľadáme hrdinov z bežnej premávky, takže budeme radi, ak ich nominujete a my ich budeme môcť oceniť. Majte sa krásne a všetko dobré želáme.